Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Som v kapitole menom Rodina. Starý otec alebo detko, dede. Dede. Stará mama, Anne Anne. Anne Anne. Doslova mama mama. Moja mama a môj detko sú manželia. Alebo inak povedané, moja mama, moja babka je manželka môjho detka. Takže moja babka je môjho detka. Ešte môjho detka, manželka. Annem ve babam evli. Moja mama a otec sú manželia. Sú vzatí. Takže moja mama a otec sú manželia, sú vzatí. Na slovičko evli mám pripravené krátke video. Evli misin? Jo. Çocuğun var mı? Yo. Môj. Nie môj, je to ženský rod. Moja babka, moja stará mama z otcovej strany a je žena, je manželka môjho detka. Takže moja stará mama je môjho detka žena. Ben evde değilim. Ben, ja. Ben. Ženatý alebo vydatá. Evde değilim. Nie som ženatý, nie som vydatá. Dedemin iki torunu var. Ben ve abim. Môj detko má dvoch vnukov. Doslova existujú dva vnúci môjho detka. Ja a môj starší brat. Takže môj detko má dvoch vnukov. Mňa a môjho staršieho brata. Duo. Nie si slobodný, nie si single. Sme single, sme slobodní, ale šťastní. Moja babka nosí modrú sukňu. Presnejšie babka z otcovej strany. A nie moja, ale jeho, lebo tam je koncovka si. Takže jeho babka nosí modrú sukňu. Onun üç kuzeni var. Existujú jeho tri sesternice alebo bratranci. Sme ženatí, sme vydatí. No to moc nepasuje. Najlepší preklad by bol sme zobraní. Sme vzatí a šťastní. Existuje mojich 5 bratrancov, sesternic. Takže ja mám 5 sesternic, 5 bratrancov. Traja bratranci, traja moji bratranci
Moji traja. Kde tu máme trojku? Bratranci, ja a moja sestra. Sme vnuci mojej babky. Dúfam, že som sa nepomýlil. Nie som single, nie som slobodný. Sme single, ale city, najedený. Baba annem dedemin karısıdır. Moja babka je žena môjho detka. Tam máme tú privlastňovaciu konštrukciu. Dede je detko. Dedem môj detko. Dedem mi je genitív. Potom máme Kari, to je manželka. Kari si jeho manželka a osobná koncovka dir. Takže moja stará mama je môjho starého otca. Ešte môjho. Mojeho starého otca žena. Nie som ženatý. Nie som vydatá. Moja stará mama z otcovej strany je mojho otca mama. Opäť tu máme na konci tú genitívnu konštrukciu, tú privlastňovaciu konštrukciu. Baba je otec, baba môj otec, baba min genitív. A ne mama, a ne si jeho mama. Takže moja stará mama je mojho otca mama. A sme na konci.